Čo je vlastne ten akuzatív? Úplne na jednoduchých príkladoch vám to vysvetlím. Viaže sa povedzme so slovesami, s viacerými, ale tu mám také na predstavu jednoduché príklady. Ich habe, ich kaufe, ich sehe, ich brauche, den akuzatív. Čiže v tomto prípade všetky tieto slovesa sa viažú s akuzatívom. To znamená, ich habe, der sa zmení na den, ich hab einen oder den Mann napríklad. Keď je to die, to ostáva, člen ženský aj stredný rod, ostáva das je das. Ich habe die Tasche, ich habe eine neue Tasche. Ich habe das Haus, ich habe ein rotes Auto, das Auto. Was habe ich, was kaufe ich, was sehe ich? Ich sehe einen Mann. Takže naozaj sa len sústredíme tuto na ten mužský rod a tam všetko, či je to aj nen, kaj, nen, maj, nen, všetko má koncovku n v akuzatíve.